Ahojte, vitajte. Dnes sme si pre vás pripravili rozhovor s našou pani učiteľkou, ktorá dokáže navariť punč na horáku z chemickej učebne, taktiež nemá problém stať sa s čarodejnicou, aby zlepšila naše známky. Tak mi dovolte, aby som privítala pani učiteľku Hudecovú. Ahojte. Takže úvod máme za sebou a môžeme prejsť na otázky. Ako ste sa dostali k práci učiteľky? No, po gymnázium som si povedala, že idem do sveta, ale zistila som, že to nie je také jednoduché, tak som sa vrátila späť na Slovensko a podala som si prihlášku na pedagogickú fakultu, teda, že pôjdem za pani učiteľku. Vyštudovala som a našla som si prácu. Prečo ste si vybrali matematiku a informatiku? Matematika bol môj obľúbený predmet už na škole a vždy ma to k nej ako si ťahalo. Rada som riešila príklady, až kým som sa nedopracovala k správnemu výsledku. Nešla som vtedy ani spať. A informatika mi tak prišla taká blízka k matematike, tak som si zvolila informatiku. Pracovali ste aj niekde inde ako v škole? Po gymnázium som skúšala rôzne práce, ale nebolo to také jednoduché. Bolo tam aj zahraničie, taký trvalý pracovný pomer som nemala, ale v rámci štúdia na vysokej škole sme chodili na rôzne brigády a tam sme vykonávali rôzne práce, napríklad sme boli na jahodách v Rakúsku alebo v Zelovodci v Čechách a tak ďalej. V akej inej pracovnej pozícii by ste chceli pracovať? Ak by som nebola učiteľka, tak som určite kadernička, lebo to je moje hobby. Alebo by som študovala nejaký interiérový dizajn, grafický dizajn. Sú to proste práce, ktoré sú kreatívne a to mne vyhovuje. Čo si na svojich žiakoch najviac ceníte a čo sa vám na nich nepáči? No, na niektorých žiakoch si cením dôveryhodnosť a to, že sa môžem na nich úplne spoľahnúť a viem, že ma nesklamú. A určite zdravý humor. A čo sa mi nepáči, taká ľahostajnosť u niektorých žiakov, ktorí majú veľké zručnosti, schopnosti a talenty a nevenujú sa im a v podstate ich ako keby zakopávali. Každý človek je originálny, ale všetci by sme mali vedieť pomôcť druhému. Čo vás ako učiteľa najviac inšpiruje? Na práci učiteľa ma najviac inšpiruje kreativita a kreatívne tvorenie materiálu a pracovných didaktických pomôcok, ktoré žiakom vedia pomôcť. A keď vidím, že to moje učenie s tými pomôckami, s kreativitou má aj dobrú odozvu a veľmi dobrú spätnú väzbu. Pre vás najkrajší zážitok z našej školy bol alebo je? Asi najlepší a najkrajší zážitok bol splav Oravy s mojou triedou. Bola to pre mňa riadna výzva, keďže nie som taký dobrý plavec a nikdy v živote moja noha nevkročila do rieky Orava a pred vodou mám veľký rešpekt. No, nevedela som, ako to dopadne, no ale nakoniec sme to dali, doplávali sme do cieľa. Je to v podstate tímová práca a ak niekto pádloval tam, kde nemal, ostatnými sme mu museli trošku pomôcť. Toto boli otázky z vášho života na našej škole. A teraz prejdeme na rýchle otázky. Káva alebo čaj? Káva. Červená alebo modrá? Modrá. Hory alebo more? More. Leto alebo zima? Leto. Knihy alebo filmy? Knihy. Sladké alebo slané? Sladké. Kabelka alebo taška? Kabelka. Fyzika alebo matika? Matika. Upratovanie alebo varenie? Upratovanie. Sukňa alebo nohavice? Nohavice. Tak, za rýchle otázky máte púsku. Vaše púsky si zapíšeme zajtra. Počkať. Až o týždeň. Teda na najbližšej zastupovanej hodine. Teraz prejdeme na nové učivo. Osobné otázky. Čo bol váš najväčší adrenalinový zážitok? No, asi môj najväčší adrenalínový zážitok bola hojdačka v kopci v Hruštíne. Keď som si sadla na hojdačku, nebolo mi všetko jedno, lebo hojdať sa s prevýšením asi 4 metrov, to tak človek len tak ľahko nezažije. Ale dala som to. Držala som sa lana, aby som nespadla.
Srdce mi búšilo, ale dala som to. Čo radi robíte vo vašom voľnom čase? Svoj voľný čas sa snažím tráviť s mojou rodinou. Chodíme spolu na výlety, na bajky, korčulovať, do kina. A čas pre seba strávim takým čítaním si dobrej knihy, skôr odbornej. Niekedy som šila, hačkovala, ale teraz už není toľko času a taký dobrý pokec s kamoškami. Vy ste za Slobodná Spišáková. Ste rodina s pani učiteľkou Spišákovou? Nie sme rodina. Ona sa vydala do Spišáka, ale ani s jej mužom nie sme rodina. Sme proste iba menovci a je to riadna náhoda, že sme sa stretli v rovnakej práci. Ale keď volajú na pani učiteľku Spišákovú, tak sa zvyknem otočiť. Aký je váš cestovateľský sen? Môj taký sen je ísť niekde k moru. Nechcem povedať, že hocikam, hlavne k teplému moru, lebo som tam ešte nikdy nebola. A ďalší taký sen je ísť pozrieť na sever Anglicka moju sesternicu. Čo vás dokáže vždy namotivovať, aj vo chvíľach, keď je to ťažké? Čas. Vydržať a nedržať si v srdci a v mysli hnev. Vždy príde človek alebo situácia, ktorá mi teda dokáže, že to prejde. Vtedy sa človek musí trošku stiahnuť do svojho úzadia a taký pokoj v duši si zachovať, lebo vždy prídu v živote tí správni ľudia, ktorí ma znovu nakopnú. Aký najväčší trapas sa vám stal? No, keď sme išli z brigády domov, v podstate z Čiech, sme ani nevedeli, či ideme dobre, správne a museli sme sa teda pýtať okolo idúcich a asi po 10. prestupe sme teda nevedeli, či ideme na správny vlak. Tak jedinou našou vecou, keď sme išli z brigády z Čiech domov a v podstate sme ani nevedeli, či ideme správne, a už asi pri 10. prestupe na železničnej stanici stál vlak a my sme ani nevedeli, či je to náš, tak nám nezostávalo nič iné, len sa spýtať niekoho. A keďže blízko nebol nejaký sprievodca, tak nám neostávalo nič, iba vojsť do vlaku a spýtať sa ľudí. Vtedy sme vošli do vlaku a som na celý vozeň vykrikla: prosím vás, ide tento autobus do Kráľovian? Tak si všetci sa smiali, ale bol to náš vlak, tak sme radi, že sme boli v ňom. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme pani učiteľke, že prijala naše pozvanie a želáme jej veľa kreatívnych nápadov a trpezlivosti z jej žiak. Dúfam, že ste si rozhovor užili a do komentárov napíšte, s kým ďalším máme urobiť rozhovor.